tesnej blízkosti najväčšieho parku vodnej zábavy v strednej Európe, akvaparku Tatralandia v Liptovskom Mikuláši, leží ubytovací komplex Holiday Village Tatralandia. Ubytovací areál je ideálny na letnú aj zimnú dovolenku pre celú rodinu. Holiday Village Tatralandia je jedinečný ubytovací komplex svojho druhu na Slovensku s kapacitou až 700 lôžok. Tvorí ho 155 bungalovov a apartmánov rozdelených do štýlových tematických osád. Veď kto by nechcel bývať v indiánskej osade, skautskom tábore či u vinára? Každá tematická časť má tiež vonkajší krb s grillom, detské ihrisko aj vlastné parkovisko. Celoročne hostí víta non-stop recepcia. Najmenším spríjemnia pobyt živé opičky či obrovské akvárium, vyblázniť sa môžu aj v detskom kútiku. Dospelí zas určite ocenia osvieženie v lobbybare pri recepcii, priaznivci aktívneho oddychu si môžu zahrať bowling, golf na 3D simulátore či navštíviť spolu s deťmi 5D kino. Celkovú ponuku areálu doplňa zmenáreň, požičovňa športových potrieb, minimarket, reštaurácie Zbojnická kolíba a u furmana s ponukou jedál servírovaných originálnym spôsobom. Pre tých, ktorí radi trávia čas aktívne, je v ponuke množstvo športovísk, ako napríklad tenisový kurt s umelým osvetlením, volejbalové, basketbalové a stolnotenisové ihriská, ruské kolky, kolková dráha, detský minigolf, pitpat, pater, obrie šachy a mnohé ďalšie. Nielen deti isto zaujme interaktívna zoo, gazdovský dvor s domácimi zvieratkami. Hostia Holiday Village Tatralandia môžu využiť cenovo zvýhodnené ubytovacie balíky so vstupom do akvaparku zadarmo alebo s výraznou zľavou a počas zimnej sezóny určite ocenia zľavy na skipasy a bezplatný Aqua Skibas, ktorý denne premáva do najväčšieho lyžiarskeho strediska Jasná Nízke Tatry. Súčasťou areálu je aj kongresové centrum s kapacitou až 420 osôb s ponukou komplexného zabezpečenia firemných akcií, školení, kongresov, teambuildingových aktivít, prezentácií, športových sústredení či iných akcií, vrátane stravovania, prenajmu priestorov a technického vybavenia. V tesnej blízkosti sa nachádza westernové mestečko a multifunkčná športová hala. Viac o Holiday Village Tatralandia, ubytovaní plnom fantázie sa dozviete na našej webovej adrese www.tatralandia.sk. Nájdete tu aj fotogalériu, podrobné informácie o službách, cenníky, rezervačný formulár a samozrejme potrebné kontakty. Tešíme sa na vašu návštevu www.tatralandia.sk.